Čaute ľudia, dneska vás vítame pri videu, kde sme obidvaja. Pozdrav. Čaute. Teraz budeme prvé video, kde otvárame niečo a bude to otváranie týchto futbalových kariet. Som zvedavý, čo nám padne. A keďže máme jednu, tak sa budeme strieľať po 5 kartách. Že ja otvorím 5 kariet, potom ona. Takže tak. Koľko ich tam je dokopy? Veľa. Je to od najsilnejších potom po najslabšie. Ja chcem aj najsilnejšiu. Tak, prvých 5 otváram ja. Markus Thuram. Teraz to je Klaus Jasula. Ticho. Václav Jurečka. Ja neviem ich mená. Olimpu Murtan, ale táto je taká škrabavá. Potom tu je Ruben Vargas. Teraz je tvojich 5 kariet. Takže, toto je Dobrý typek. To nemusíš čítať. Alexander. Budem ich mená hovoriť. Ukazuj aj. No, počkaj. Fikaoid. Nečítaj. Figaro. Nechod. Čerňoch. Škrapkaváč. No, teraz im ja. Ja chcem mať posledného Halanda. Tu Oliver Giroud. Tu je Pedri z Barcelony. Barcelona, blé. Pedro. Markus Thuram. Tady. Jamal Musiala. Dayot Upamecano. To je všetko. David Alaba. Ešte jedno. No, dobre, idem ja. Ja chcem mať Halanda. Môžem už do konca? No, Chcem Halanda. tak ona má už do konca. Ja chcem Halanda. Ukazuj. Takže. Musiala. Černošek, asi. Musiala. Brozovič. Ale ukazuj. Lukaku. Veľmi dobrý strelec golov. Hero. Ja nepoznám ich. Hero. Umbentarao. To je Musiala. No, ja posledného viem. To je... Neviem prečítať. No. To je duo kariet. Haaland! To je Laporte a Mourinho. A na konci! Haaland! Muscle squeeze! Erling Haaland na konci. Toho pozná, aj Ronalda. Máme dobré karty. Docela pohode, na tú cenu, čo to stojí, Ale hlavne Haaland. sa dá povedať, Škoda, že tam bol tam Hazard. Takže som spokojný. Aj tak si to berem ja. Takže ďakujem vám, že ste sledovali toto video. Aj ona nám ďakuje, lenže viete. Ďakujeme. Takže tak. Dúfam, že ste ho dopozerali až sem. Daj like, odber, zvonček, aby vám neušlo ďalšie takéto video. Čauka.